Tento pořad sponzoruje internetový obchod tojepohoda.cz, PC hry pro pohodové hráče. Čaute, moje meno je Tomsi a dnes sa spoločne pozrieme na tvorbu webovej stránky. Začneme tým, že si otvoríme nejaký textový editor, v mojom prípade je to PS5, podľa mňa je najprehľadnejší, dá sa v ňom najlepšie robiť, ale môžete použiť aj klasický Notepad, alebo Word dokument, alebo napríklad Notepad++. Keď používate PS5 jak ja, tak si vytvoríme nový dokument, ktorý bude názvom HTML, ktorý nám sem hodí základ stránky. A keď si tento dokument uložíme, ja si ho konkrétne uložím sem a nazveme ho index. Index sa nazýva pretože keď otvoríte hociakú webovú stránku, tak bude automaticky prehľadač hľadať súbor, ktorý sa bude nazývať index. Môžete ho nazvať dočasne aj inak, ale keď ho budete dávať na server, musí sa nazývať index, inak ho stránka nebude vedieť prečítať a napíše vám, že webový prehľadač nemohol otvoriť túto stránku, pretože sa nenachádza v zložke index. Dobre, tohto textu, čo nám to sem hodilo, si nevšímame. Jediné, čo nás musí zaujímať, je Windows 1250, ktorý prepíšeme na UTF-8. A ešte ho nezabudnime tu vo formáte tiež nastaviť na UTF-8. Ďalej, do tohto medzi tieto dve šipôčky, ako keby napíšeme názov, čo chceme, aby sa nám tu na kazete zobrazil. V tomto prípade sa môžeme dať pokojne tutorial. Po uložení si súbor otvoríme, vidíme, že sa nám nezobrazilo, ale názov je tu aj tutorial. Pozrieme sa na to, ako do tejto stránky zakomponovať jedno pole nejakej farby, do ktorého sa bude dať písovať a bude sa s ním dať hýbať. Tam, kde ho budeme chcieť. V tom napíšeme Ctrl+Alt čiarka, hodí nám takéto vlastne zobáčiky, do ktorých napíšeme div, medzera ID rovná sa úvodzovky a napíšeme hlavička napríklad. Môže to mať hociaký názov, aký si vyzvolíte. Musíme to uzavrieť samozrejme, napíšeme zase Ctrl+Alt čiarka lomeno div. Automaticky sa nám to spojilo, v PS5 a Notepad to uvidíte, ako keď do toho dáte kurzor k tomu. A teraz sa pozrieme samozrejme teraz keď to uložíme a pozrieme sa, vidíme, že sa nič nezmenilo. K tomu potrebujeme tzv. Cascade Styles. Takže vytvoríme si nový dokument pod názvom txt, je to txt file, do ktorého napíšeme body, Ctrl+Alt+B, utvorí nám zátvorky množinové, do ktorých budeme vpisovať. Prvé napíšeme background color, dvojbodka, nejakú farbu, napríklad čiernu a uzavrieme bodko čiarkou. Namiesto black sa dá použiť aj napríklad mriežka FFF napríklad, alebo také kódy, dajú sa dajú sa taktiež použiť čierne farby, slovom napísané. Tento súbor si uložíme tam, kde máme aj ten index a nazveme ho napríklad style.cz a namiesto text dáme všetky súbory. Uložíme. Teraz keď si stránku refreshneme, stále sa nič nezmenilo, preto do indexu treba pod metaname generátor dopísať tento riadok, bude v popisku videa a tento riadok nám zaistí, samozrejme tu namiesto názvu dáme na style.cz a tento riadok nám zaistí, že ten bude nachádzať cestu k tomu chvíľu a teraz keď refreshneme stránku vidíme, že farba sa zmenila. My už tu máme predrobený ten div a ideme sa pustiť do toho, aby sme aj videli. Takže znova mriežka, tentokrát mriežka
a názov toho divu, znova množinové zátvorky a ideme znova background color. Tentokrát máme na tej bielu, aby sme videli, zase už otvoríme. A my potrebujeme nastaviť, aký musí byť veľký. K tomu použijeme preset width. Vysoký, a nie dlhý ide 300 pixelov. Za každým, keď robíme veľkosť, tam musí byť číslo a za tým TX, to určuje počet pixelov telke. Potom vysoký, high, bude, dajme tam 400 pixelov, a sa zastavíme. Takže prejdeme si to a pozrieme sa si to. Je tu až tento div alebo rámček chceme dostať do stredu strany. Napíšeme dva riadky, a to síce margin pomlčka left rovná sa auto a uzavrieme. A margin pomlčka right auto a tiež tu zavrieme. Môžeme sa pozrieť. Áno, chyba. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. My si ich môžeme urobiť samozrejme. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I suppose we're painted red to fit right in. Whoa, I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I'm radioactive, radioactive. I'm radioactive, radioactive. All systems go. Sun hasn't died. Deep in my bones, straight from inside. I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I'm radioactive, radioactive. Takáto petička sa musí zdržiavať tu dole. Taktiež napíšeme príkaz clear, bol. Teraz to refreshneme a zistíme, že sa sem dostala. Naozaj je dole. A čo robia vlastne tieto margins? Tieto margins zabezpečujú to, že keď s tou stránkou budete hýbať, tak oni sa budú ukladať.
pod seba, nad seba budú meniť nebudú meniť veľkosť, budú meniť postavenie. Keby sme tie marginy odtiaľ vymazali, ja ich vymažem z toho ľavého a pravého. Tieto marginy sa zabezpečujú to, že sa stránka bude správne skladať, keď budeme zvyšovať tie diemy. Ďalej float layer zabezpečuje to, že sa bude ten polička ľavo a pravo a clear ball zabezpečuje to, že bude strátený. Ak ani clear, ani float nepriradíme a necháme iba margins, tak sa bude ten diel v strede a potom width tvorí dĺžku toho políčka, height tvorí výšku políčka a background color. Ak sa chceme obrázok takéhoto políčka, tak napíšeme príkaz, ja ho dám background, dvojbodka URL, zátvorky a tam napíšeme, kde sa nachádza. Keď budem stáť s týmito dvomi súbormi v jednej vložke, začínam Instagram na a to máme napísať podmienky a príklad no repeat, čo zabezpečuje, že keby sa mi bude opakovať, poradí, že tam bude iba raz. Môžeme napísať center a center, to znamená, že bude 100% v strede ten názov alebo ten obrázok, ktorý si tam dáme. A samozrejme to treba uzavrieť. Ja keď to teraz refreshnem, tak sa tam nezobrazí nič a dokonca zmizne, pretože taký obrázok sa nenachádza. A keby bol v inej zložke, tak jednoducho stačí napísať názov zložky, lomítko, názov súboru. Ja si ten obrázok vymažem, pretože žiadny nemám. A teraz poďme tú stránku prispôsobiť tak, aby vyzerala naozaj ako stránka a nie ako 4 políčka porozkladané po stránke. Čiže hlavička väčšinou býva trošku dlhšia, takže jej priradíme 1500 pixelov napríklad a výšku dáme na 600. Vidíme, že sa zmení veľkosť. Myslím, že 600 je veľa, necháme tých 400. Áno. Ale vidíte, že sa prilepili na seba, že sú na seba prilepené. A k tomu, ak nechcete, aby tam boli prilepené na seba, tak stačí napísať jednoduchý príkaz sem do kaskadových štýlov margin pomočka top dvojbodka a dajme tomu 15 pixelov, uzavrieme a posunie sa o tých 15 pixelov, bude tam 15 pixelová medzera. Ja si tento príkaz napíšem aj k tomu pravému. Áno, vidíte, že sa posunul aj ten. A ak nechcete k tomuto písať margin top, môžete k tomuto alebo k tomuto kľudne dopísať margin button. Vyzerá to asi takto. Tiež 15 pixelov a oranžový sa posunul nižšie. Zmeníme si ešte veľkosť aj týchto dvoch a tohto jedného malého. Začneme ľavým, môžeme mu nechať dĺžku, mu dáme 400 pixelov alebo 500 pixelov. 500 na 300 napríklad môžeme dať. Tento pravý môžeme dať napríklad 800 na 300 pixelov.
A tento spodný býva veľmi úzky, ten môžeme nechať v dĺžke takej, akej je hlavička, čiže 1500, pardon. A high zmeníme na 200, skúsime. Áno, môže byť 200. Tieto dva ľavý a pravý by som výškovo upravil asi nejak okolo 800 alebo 700. A teraz sa poďme pozrieť, zmeníme si farbu pozadia na nejakú takú, dáme tomu zelenú. Ja použijem takú nesvítú zelenú. Sekundu, toto poviem. Alebo na nejakú takú nevýraznú červenú. Napríklad takúto. Môžeme ju vložiť rovno tam, samozrejme dvakrát. A pozadie nájdeme farbu na takú vínovú červenú. Tak, ideme sa pozrieť na to, ako dať text do takéhoto políčka. Sú na to dva spôsoby. Môžeme to vypisovať externými súbormi, ktoré sa nachádzajú, ktoré sa učia v JavaScripte. Alebo keďže my robíme stránku pomocou HTML a CSS, použijeme klasické spisovanie. Takže napríklad, dajme tomu, že do tohoto ľavého chceme napísať vítajte a nejaký text. Vítajte bude asi v strede, čiže napíšeme zase robáčikové zatvorky center. Za robáčikovú zatvorku napíšeme napríklad vítajte. Ďalšie robáčikové lomeno center. Center sa musí zatvárať. A vidíte, že tu vítajte je. Ak to vítajte chcete zväčšiť, môžete použiť buď to robáčikové zatvorky H1 od H1 po H6 a bude sa meniť veľkosť, alebo keď chcete špecifickú veľkosť, tak robáčikové zátvorky font, napíšete font, do nich napíšeme font size, rovne sa 8 a font treba uzavrieť, lomeno font. Prejdeme a pozrieme sa, čo robilo a vidíte, že sa to zväčšil a medzera medzi políčkom a textom sa zmenšila. Ďalej môžeme buď písať, ale keď to rozdelíme do troch riadkov napríklad, tak to vidíme ako jeden. A keď to chcete poriadkovať, stačí robáčikové zátvorky BR. BR je skratka pre riadok a ten sa neuzatvára. A v takomto prípade nám všetky tieto príhody potreba. Ak sa však ale vám nepáči, že to je jednoduchá farba to políčko, dá sa k tomu priradiť border, čiže hranica. A to sa robí v kaskadových štýloch, napríklad sa border. Dajme napríklad solid, musí byť plná. 5 pixelov a farba bude napríklad white. Uzavrime sedmene a vidíte, že hranica okolo toho je biela a je to naozaj. Namiesto solid existuje ešte aj ďalších pár typov, ktoré si ale necháme na inokedy. A posunieme sa naspäť k samotnému textu. Skončili sme tu údaj. Textu netreba nič veľa hovoriť, len toľko, že ak máte kodovaný UTF-8, tak fungujú aj klasické písmenka s dĺžňami, ale ak použijete napríklad Windows 1250, tak vedzte, že namiesto A vám zobrazí takéto niečo divné. V takomto prípade stačí napísať Ctrl+Alt+C A acute a uzavrieť a hodí nám to klasické A s dĺžňom. Ešte raz Ctrl+Alt+C, písmenko, ktoré chceme s dĺžňom, napísať za to acute a cute
a uzavrieť. V takom prípade ja si môžem dať teraz na miesto AE napríklad a stále tam bude v dlžnom. Ak je to pre vás moc zdĺhavé a zložité, stačí proste napísať Enter na miesto podobania Windows do 1250. A v takom prípade tiež fungujú tieto veci, ale fungujú aj samostatne, keď napíšete len dlžnom. Taktiež funguje veci radiotechnika UO a také UE a také veci. Textu už nič viac povedať netreba, stačí len vysvetliť, ak programujete v iných editoroch, ako je PS5 alebo Notepad, stačí, keď si napíšete HTML, head, do head pôjdu všetky tieto veci ako píšu. Tieto dva riadky tam nemusia byť, sú nepotrebné, len budete musieť používať vlastne to EOCute a tak ďalej. Potom za tieto riadky, ktoré tam napíšete, sa dáva lomeno head, potom ide body. Do body píšete vlastne vector divy a všetky tieto veci. Ide potom lomeno body a lomeno HTML. To by bolo z dnešného tutoriálu všetko. Dúfam, že sa vám páčil. Nezabudnite pozrieť náš web a weby našich sponzorov. Ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa. Ahoj.